tvoje v mysli zostalo mi hoď dávno z jazyka mi zmizla tvoja chuť. Teba som si bol jak snúbenicu vybral, keď som si volil medzi milenkami a ty si hore srdcom stúpal mi, jak v teplomere rtuť. A teraz nie ťa už. Si navždy medzi tým, čo sa mi navždy prepadlo do nenávratna. Nie moje hrdlo túži za tebou, lež duša moja po tebe veľa. Človek, keď sa raz dotkne oblakov, už nemôže sa zmeniť na červa, čo hrýva sa len do zemského blata. 42 slávnych koňakov to nebola vec moja osobná. To bola ľudstva perióda zlatá. To bolo spíjanie sa s nesmiernosťou a svaly pukali a srdce prasknúť chcelo. Duch objímal sa s boskou velebnosťou, hoď spod stôl padlo telo. Dívať sa na tie rady štíhlých fliaž, ktoré si zakladali na starobe. To bola poézia, to bola krása krás, to boli dejiny, kde doba posiela pozdrav tobe. Od veľkých chvíľ, keď mužmi sme sa stali, takéto rozprávky sme prežívali a glóbus brávali sme do rúk butelky. A objímali v nich svet celý šíri a úsmev perami nám lomcoval jak výchor nevysloviteľnej sily. A chodievalo sa dole schodmi a zbožne sedelo sa ako v chráme, keď z fliaštých vystúpili ohnivé jazyky a na hlavy nám sadali a čaše spievali jak v melodráme. A zostupoval k nám Napoleon v tom nápoji, čo niesol meno jeho. A my naozaj videli sme jeho tvár. Mám to na kamere, keby si to potreboval. Budem to archivovať a ozvi sa mi, keď to budeš potrebovať, pošlem ti to. Ja tam určite policia, no. Ja volám policajt. Jasné, ale keby si potreboval dôkaz, mám to tam. Dobre? Ja to zaarchivujem. Áno. Vím, otázka, no. Parking list, please. Doda. Skečo. Vzývam ťa, Bakar. Privolávam ťa, Martel, Hennessy a jej rúk.